Kto ti teraz píše? Fonzi. Zabudla som ho nakrmiť. Môj psík. Hrám takú hru. Tak. Čo neodnesiem ho do útulku? Veď som vypla zvonenie. Nie, vypla si Wi-Fi. Bolí ho brúško. Mňa hlava. Ja neverím. To na 11:30 si si nastavila budík? Tak, aby som nezabudla nakrmiť Fonziho. Tak. Počkaj, čo ak mi niekto bude volať? V noci? Zvoní ti telefón. Maco. Prosím. Tvojej matke skapal pes. V tej hre. Mami, ahoj. No, vieš čo, keď máš nahrad tých 1000 bodov, tak ti ráno zase ožije. Takže sa nemusíš báť, áno. Nie. Potom mu daj obojok a choď s ním akože na prechádzku. Áno. Vyprázdni sa, áno. Ale daj mu... Okolo 12.